Ahojte, nadšenci do kryptomien. Som nadšený z toho, že vám môžem predstaviť výnimočnú platformu na obchodovanie s kryptomenami, ktorá v poslednej dobe vyvoláva veľké ohlasy. Ale najprv prosím, nezabudnite sa prihlásiť a zapnúť zvonček, nech vám neujdu moje budúce tipy a postrehy o kryptomenách. Súhlasíte? Poďme sa do toho pustiť. Všetci vieme, že obchodovanie s kryptomenami je poriadne dobrodružstvo. Trhy nikdy nespia, je tu nekonečný počet mincí a snažiť sa udržať krok s tým všetkým môže byť ohromujúce, hlavne ak ste nováčik. Ale nebojte sa, mám pre vás dokonalé riešenie, obchodnú platformu ako Arbiquant. Tento obchodný asistent mení pravidlá hry. Nie je to len obyčajný automatizovaný obchodný nástroj. Je to ako mať svojho vlastného mentora v oblasti kryptomien, ktorý vám pomôže vylepšiť vaše stratégie a získať naozaj mimoriadne poznatky. Čím sa Arbiquant odlišuje? Predovšetkým je neuveriteľne užívateľsky príjemný. Hovoríme o prehľadnom rozhraní, ktoré funguje na akomkoľvek zariadení a je webové, čo znamená, že k nemu môžete pristupovať odkiaľkoľvek s internetovým pripojením. Ale nejde iba o vzhľad. Tento robot je výnimočne inteligentný. Využíva pokročilú technológiu AI a algoritmy na analýzu trhov, identifikáciu trendov a poskytovanie podrobných analýz na optimalizáciu vášho obchodovania. A tu je najlepšia časť. Prispôsobuje sa vašej úrovni zručností, či už ste úplný začiatočník alebo skúsený obchodník. Nastavenia sú plne prispôsobiteľné a môžete si všetko vyskúšať bez rizika v demo režime predtým, než prejdete na živé obchodovanie. Ale to nie je ani tá najlepšia časť. Arbiquant podporuje všetky hlavné kryptomeny, ktoré poznáte a máte radi, ako Bitcoin, Ethereum, Ripple a ďalšie. Vytvorenie účtu z Arbiquant je jednoduché. Stačí navštíviť ich webovú stránku, vytvoriť účet vyplnením vašich údajov ako meno, e-mailová adresa a kontaktné číslo, čo zaberie asi 2 minúty, vložiť minimálne 250 € na financovanie vášho účtu a ste pripravení na obchodovanie. Neexistujú žiadne poplatky za vklad alebo výber a máte plnú kontrolu nad svojimi prostriedkami. Ponúkajú špičkovú bezpečnosť s pokročeným šifrovaním a môžete platiť tak, ako vám to vyhovuje. Debetnou kartou, kreditkou alebo kryptomenou. Je to na vás. Na záver vám musím dať priateľské varovanie. Ako pri každom populárnom obchodnom nástroji alebo platforme, vždy existujú napodobeniny a podvodníci, ktorí sa snažia využiť rozruch. Videli sme množstvo falošných klonov Arbiquant, ktoré sľubujú zázraky, ale v skutočnosti vás iba oklamú o vaše ťažko zarobené peniaze. Počúvajte, rodina, nespadnite do tejto pasce. Opakujem, držte sa ďaleko od podvodov. Jediným legitímnym zdrojom pre Arbiquant je oficiálna webová stránka. A verte mi, že zdieľam link v popise nižšie. Použite tento link a len tento link na vytvorenie vášho účtu. Nenechajte podvodníkov pokaziť vašu zábavu. Keď budete pripravení, stačí uviesť, akú úroveň pomoci potrebujete. A nechať robota rozbehnúť jeho kúzlo, analyzovať trhy, vykonávať obchody a poskytovať vám významnú výhodu so všetkými tými analytickými nástrojmi. Táto platforma úplne mení pravidlá hry, či už ste nováčik v kryptomenách alebo skúsený obchodný profík. Ste pripravení získať seriózne zisky z Arbiquant? Kliknite na link v popise nižšie a začnite obchodovať teraz. Zanechajte komentár nižšie, ak máte akékoľvek otázky. Kliknite na tlačidlo Páči sa mi to, aby ste ukázali nejakú lásku a pripravte sa vidieť impozantné zisky. Ďakujem za sledovanie a čoskoro sa uvidíme v ďalšom videu. Zostaňte naladení s Bohom.